8 zápasov, 8 výhier a 24 bodov pri ich mene. To je bilancia futbalistiek Partizána Bardejov, ktoré v jesenej časti nestratili ani bod a sú lídrom druhej ligy žien. V každom zápase sme boli suverene lepší aj herne. Ten počet gólov, nešítim sa, možno by ich bol v niektorých zápasoch viac. Ale som rád aj za tie premieniané šance, ktoré máme, možno prakticky z každej druhej šance nám padol gol. Počas jesennej časti Bardejovčanky strelili 45 gólov, inkasovali 4. V jeseni sa presadilo 7 hráčok. Bardejovskou kanonierkou sa s 15 gólmi stala Viktória Cuperová. Snažila som sa proste pomôcť týmu, aj čo sa týka tých asistencií alebo gólov, proste som sa snažila vystreliť z pozícií, keď sa dalo. Hra v strede, hra tú tvorivu. Prakticky ju napájam z tej obranej cez tú stredovú zónu až smerom dopredu. A samozrejme za pokyn aj strieľať poza 16, čo sa tých zápasov veľmi vypláca pri tej druhej lige. Druhou najlepšou bardejovskou strelkyňou bola 9-gólová Patrícia Urblíková a po 6 presných zásahov si pripísali Zita Baníková a Júlia Iľková. Zita skôr z tej pozície, z tej zozadu na tých štandardných situáciách ťaží za svojho fyzického fondu, ktorý má v tých hlavičkových súbojoch. Paťa, samozrejme, ťažím z jej rýchlosti, ktorú má. Má aj to futbalové, ale tá rýchlosť je úplne na inej úrovni. Okrem troch nových posíl sa po dlhšej pauze, ktorá bola zapríčinená vážnym zranením kolena, vrátila do zostavy aj Mária Petrová. Myslím si, že je to asi najlepšie návrat, čo som mohla. Nemala som žiadne také väčšie komplikácie a ja som šťastná, že som sa vrátila, lebo mala som trošku také ťažšie stavy počas toho roku, ale som veľmi rada. Samozrejme sú nejaké bolesti, ale tak to som s tým rátala, to proste nejde ešte do 100% formy. Začiatok zimnej prípravy je naplánovaný na 20. januára. Odohrali sme v nedeľu prípravný zápas s krásnym stavom, s poľským superom, oni hrajú tretiu ligu. Bol to skôr taký zápas, aby sme ostali v tom zápasovom tempe prakticky do konca toho roku. Začiatok je naplánovaný na 20. januára. Máme jeden naplánovaný zápas v Lipanoch. Snažím sa zohnať ešte dvoch superov. V rámci jarnej časti ich čaká 8 zápasov, 4 zápasy doma a 4 vonku. Tak sú tam tie Zlaté Moravce, čo sú tiež taký dosť bojovný super. A z minulej sezóny si pamätám, že ťažko sa nám tam hralo, že sme vtedy remizovali u nich, ale tak budeme sa určite snažiť zabojovať a proste, aby sme postupili z toho prvého miesta určite. Ja stále idem od zápasu k zápasu a sa budem pozerať na tabuľku až na konci súťaže.